Zdravé a krásne mesto je v tom, že neexistujú bariéry v spolupráci, že samospráva, rôzni jednotlivci žijúci v meste, ktorí majú nejaký nápad, tak sa vzájomne počúvajú, pomáhajú si a snažia sa práve pre to svoje mesto robiť spoločne čo najviac. This is about how to use data and design as ways of exploring things, but more importantly, as we move towards the end of the week, this is about how we actually make stuff happen. Design thinking ako taký je v súčasnosti veľmi dôležitá metóda pre rôzne typy vytvárania inovácií a práve poňatie služby z dizajnového hľadiska práve berie do úvahy čo najviac pochopenie toho zákazníka a takým spôsobom by mali fungovať aj mestá, aby čo najlepšie odpovedali na potreby svojich obyvateľov. My sme momentálne asi v polovici projektu Cultural and Creative Spaces and Cities, ktorý sa zaoberá nejakou zmenou vytvárania miestnych politík práve vplyvom kultúry. A my v Creative Industry Košice už dlhodobo premýšľame nad tým, že kultúra by mala nejakým spôsobom inovovať aj to premýšľanie o priestore, o meste. A preto vlastne v rámci toho projektu je priestor na to vytrénovať ľudí z rôznych oblastí na to, aby získali tie vedomosti a mohli práve spoločne prispievať k zlepšovaniu miest. Right now the trust towards the European Union in many countries is in danger. The European Union has discovered that giving the citizens a possibility to have voice in the process gives them, of course, the possibility to make better decisions, but also more legitimization towards the citizens themselves. Ja som Sebastian a som dopravný inžinier na útvare hlavného architekta mesta Košice. Tamara, som fashion designer a som zodpovedná zároveň v našej značke za riadenie produkcie. I'm Polina Ляшева. I came from Tallinn, Estonia, from NGO Lastna Idea. Chcel by som sa trošku zdokonaliť v dátovej analýze, možno vyskúšať si nejaké spôsoby vizualizácie, nájsť nejakú ďalšiu inšpiráciu pri práci s dátami. Spustiť kreatívny proces samej seba a zároveň dostať sa medzi zaujímavých ľudí, medzi kontakty. First of all, meet new people. Of course, share experience and thoughts and get some knowledges, scientific knowledges. Okay, you're going to generate 8 ideas in 5 minutes as a solution to your how might we question. I'm Simon Goff. I work for an organisation called The Data Place. I'm here with Lucy at the moment, and we basically put together design thinking, data science, combine those methods to help people kind of explore problems and challenges and create new things. Data science sounds like it should be much more technical, but actually there is as much thinking and problem definition and empathy and understanding and researching in data science as there is in service design. They both have similar approaches about testing and learning as you go, but we need the extra skills that we get from data science to help us really understand things and do better research, and data science kind of benefits from the way that design thinking goes about exploring problems and challenges. Not bad actually. It's pretty good. Well, when we started, we just sort of allowed people to sit together wherever they wanted to sit while they were just kind of discussing things. As we got to the point where we're generating ideas and creating prototypes, which is what we're actually doing now, where people go and create prototypes of new services, we've sort of asked that we get a mix of maybe more visual design people, government people. We hope they will see that there's a way to approach almost any problem and make something and kind of have a response to it. That there's so many different creative ways to go about this kind of thing. People don't need to feel like they don't have the power to make a change. I think that's important. Collaboration is a huge part. I mean, we're doing a lot of working together, so getting people to do things together is really important. And hopefully there'll be more of that as a result or as part of the programme. So we've been teaching people that, firstly, what you think is the problem when you come into a workshop like this is not necessarily the real problem, and that there is a lot of work to do in defining the problem and being sure that that is the thing you want to fix, and that it is much cheaper, much cheaper, much more efficient
to scrap your ideas when they're early, if they're not going to be right, than to take an idea all the way to the end and put all that resource into it and code and technical development, and then find out that you're answering the wrong question. You should do much more of this work up front. Téma ekológie sa vo všeobecnosti dosť rieši, ale vlastne máme pocit, že to ovzdušie sa malo o tom rozprávať, malo o tom je nejaké povedomie a vlastne našim hlavným cieľom je zvýšiť toto povedomie o kvalite ovzdušia v našom meste. Zatiaľ pracujeme na tom, že budeme mať obrazovku, na ktorej pobeží. Vlastne bude tu taká interakcia medzi človekom a tým, čo pôjde na obrazovke. Na obrazovke budú fyzické čiastôčky nečistôt, ktoré sú aktuálne vo vzduchu. Animácia, že ten človek sa uvidí v tom špinavom vzduchu. I choose the group which are dealing with some information screens in buses. These screens can be used not only for advertising but also as information and educational source. Vybrali sme si tému integrácia verejnej dopravy a rozhodli sme sa to poňať trošku možno viac pankáčsky a začať vlastne ako keby nejakou integráciou všetkých tých informácií do jednej apky, ktorá by vlastne poskytla potenciálnym cestujúcim množstvo informácií o tom, že ako sa najrýchlejším spôsobom alebo najekologickejším alebo najlacnejším spôsobom dostať z bodu A do bodu B. No okrem toho, že naozaj sa podarilo zapnúť mozog kreatívne, našla som si tému, lebo dosť žijem takýmito témami. Zaujímam sa o prostredie a snažím sa žiť zodpovedne voči prírode. No a som spokojná s tým, že čo sme urobili, lebo vidím v tom možnosť realizácie, že zároveň možno ten čas nebol len vzdelávací a zbytočný, ale že mohlo by to byť užitočné pre viacej ľudí. Bude z toho zrejme výstup. Naučil som sa, že nie je ani tak dôležité mať milión dát, alebo teda množstvo databáz, ktoré by si spracovával, ale je dôležité si najmä zadefinovať tú otázku, že prečo ich zbieráš a na čo ich potrebuješ. Otvoriť ti to oči, lebo my sme v práci motivovaní tým, ako tá práca funguje. Snažíme sa nájsť nejakú najrýchlejšiu cestu, ako získať nejaký výsledok, ale niekedy je potrebné sa proste od tých problémov, čo riešime, vzdialiť a trošku sa na to pozrieť aj komplexnejšie a dať si veci do súvislosti. Now with these tools we can do events or something workshop on more scientific base. We can do simple research questionnaire. Yes, I think it will help us. And we come up with a solution to try out the web page called Ešicko, which should gather all the information. Nevedeli sme vlastne, čo z toho vznikne, akože ten proces proste je o tom, že sa na mieste niečo strašne kreatívne, rýchlo vytvorí a vymyslí. Čiže tie mestské problémy, ktoré sme na začiatku definovali, napríklad životné prostredie alebo doprava, tak sa v týchto projektoch veľmi pekne pretavili v reálne riešenia, nápady, ktoré sú udržateľné, dobré a myslím si, že majú potenciál sa zrealizovať. Pre mňa bolo najvzácnejšie vidieť, ako si medzi sebou ľudia vymieniali kontakty, ako sa na seba tešia, ako budú pokračovať v priateľstvách a v spolupráci. Hoci normálne môžu byť v opozícii v nejakých profesionálnych otázkach, tak takéto stretnutia prinášajú možnosť ako spolu vymýšľať dobré veci a prekonať možno statusové rozdiely alebo profesionálne rozpory.